Tam je na čiarka napísaná, áno, 10, tuším, že hej, áno. Začal pracovať. Pani Berníkovej mamička bola prvá ruža, nemila oné obrázky, ktoré bolo kedy. Dielo hotové, garáž vymalovaná, wow. Ako nová. A keby ste cítili ten smrad, fuj, farbový, syntetickej farby, jaj. Dobre, super. Som rád, som veľmi rád. Mám peknúčku garáž.